Zdravím, tu je Jack Electris a vítam vás v tomto hoteli, ktorý je ty kokot takého spôsobu, že je komunistický. To je úplne čo strašné do piči, to som ešte nevidel. Ty kokot, toto je niečo. Všade sú snad tie isté obrázky. Hej, aj tu. Kokot, no jasné, hen ten obrázok, to je jak opakovaná textúra v nejakej hre. Furt to je to isté. To je úplne na piču celé. To je, no chlapče, ten výhľad, to je úplne wonderful. Chlapče, najväčší výhľad na svete. Toto je... Ne, ale počuj, ukáž ešte ho na komunistické posteľ, kokot. A skrinky z Ikei. Ne, ja som to včera hovoril tak, ty kokot, že ukážem vám to lepšie na nejakej vedľajšej izbe. Open it! No. Tieto ogrcané steny vyjebané, ty kokot, zladené s týmito postelami, ktoré majú do piči 600 rokov snáď ešte pred Kristom. Tieto vymrdané pičoviny. Všetko to je čisto komunistické, ty kokot, tieto postele. Tieto vyjebané lampy skurvené, ktoré, ty kokot, do piči boli nasadené asi tak pred 30 rokmi a tie neóny boli vymenené asi tak vtedy, keď to nasadili. Tieto paplony, ja som mal v izbe ošťanú obliečku, ty kokot. Ja som tam spal v ošťanom a osranom, ty kokot, tam nejaký aspoň 200 kilový Rusa tam proste vysielal, ty kokot. A ja som rozlišiel na tý do piči, že hentej pičke, čo to tu spravuje, že je naserené do stredu izby, ty kokot. A všetko to je úplne zajebané týmito lacnými skriňami z Ikei, ty kokot, to sa to úplne hodí, to je všetko úplne jak má byť. Ešte tieto stoličky. To je jak v škôlke do piči, staré komunistickej. Piče. Vyjebané. Poďme ukázať tú šťatu našu. Toť. No. Toto bola naša izba. Prvotriedna, ty kokot, vyslovene. Aj s týmto obrázkom, ktorý niekto dokreslil. Čo je úplne, ty kokos, piču, ty kokos. Ďalej sú to dokreslené, že bude pičený, to slnečko je krásne. Je to aj tá cicina, všetko, úplne to tvorí atmosféru jak kokot. Toto Cejdo pošťal, ty kokot. A jen tá piča to kedy vyprala. Piče, sa stavím, že toto všetko tu je 20 rokov a naposledy to bolo oprané pred 15 rokmi. Piče. Ja viem. Kurva. No. Táto moja posteľ, ja neviem, či to je hrdzavé, či to je kakao, alebo čo to je za piču. Kde sú všetky vešiaky? A... neviem, ty kokos. My tu teraz robíme zlobu. Všetko tu zapneme, každé svetlo. Open it. Hej, to je nový obrázok. Kde? Aha, nová textúra. Pepín, no. Pepino je kokot. Piča. Pepina je piča. To sa robí. Otvorená skriňa. To sa robí. Konečne káva tu je. Normálne luxusná káva. Ja neviem sa nad tým, že to robím takto. Tam. Ostaň. Tuto je čo? Nič. Tam dáme lubicu. Na budúci futbal, ne? Tuto je čo? No jasné. Toto sú také luxusné izby, že mne stojí neomej. Ne, počúvaj, jak boli písované, čo tam bolo napísané, že nepoužívať, ne? No. Tak som to strhol a vyštal sa do každého. Lebo to vyteklo, ne? Hej, nová textúra. Aj toto. No to je krása. Aby som vedel, že keď sa mi postaví koko, tak tam mám utekať, ne? Piče. Toto je čo? Tu sú pre istotu modré obliečky. Chlapče. Stará textúra, nové slnečko.
Aký trollface. Tak toto je prvotriedny hotel. Odporúčam sa proste ísť. Minus 6 hviezdiček, ty kokot, minimálne. Ľudia. Nová textúra. Celý to. Konečne, no. Ty pičo. Ty krásny. To není Semeno na to, ty kokot. Je tu nejaké elko. Čo poviem? Sú ešte aj podpísaní ľudia. Chcem to ochráchať, ty kokot. To prepodne nožom. Dobre, že... Ideme sa ešte pozrieť, čo tu všetko je.